czasu nas ma zało, na co nie przyszedł na kadę. Poderamy, nie pić mamy dosyć. Nie wiem, iśmy tu po co masy sprawne czerpisko. No także dzieci moje, ja to skusim tak. Nie, ja si was teda postupne budem volať. A každý jeden z vás príde a povie mi, ako na tom teda sme. Či dobrý, či zlý, či poslúchame, či ako to s nama. Poďem ku mne, neboj si. Nie som ja až taký zlý. Teraz sa ťa spí. Poslúchal si celý rok. A vieš nám povedať aj nejakú básničku alebo pesničku, ty si už taký väčší chlapček. Čo ty na to? Skúsiš, či neskúsiš? Neboj sa, nehámli sa nás. Skús nejakú, až vyš. Nič. Ciężką nożką, daj nam słonek, daj nam troszkę. Tebe vyberem aj z tohto vola, čo pribalíme. Máme domov, neni treba. Určite. Alebo otcovi nepribalíme mu. Jednu. Nie? No dobre. A ty nám teda vola, čo povieš? No tak skús. Pada snieži kvietov úka, Mikuláš nám dal vlúka. Poďte, deti, detičky, pozdrav, deti, baličky. Ďakujem pekne, nech sa páči. Krásne. Ty nám čo povieš na vola, čo či ty sa veľmi hambíš a povíš? Sa hambíš, a skúste, že ty? Idem ďalej. Neboj sa toho čerta, ten robí len vtedy zlotu, keď mu ja dovolím. Nie, ja viem. Tak páči. Dobre, ideme ďalej. Takáto nádherná dievka. No ty ako, ty si bola dobrá, poslúchala si? Aj budeš poslúchať? Páči. A nič nepovieš? Nepovieš nám nič? Ale... Aspoň ďakujem. Asi ďakujem. Ten čisto raz, vy tie balíky. Idete? Už by vám ich kradl. Nehrú. Poď. Aj nám niečo povie, či sa nás hambíš. Hambíš sa. No nič, páči. Ale drž. Balík máme tu bez mi. No čo? Nejako sa tváriš, ty si asi nebol celý rok dobrý. Bol si dobrý? Určite, ale mňa sa teraz neboj. No poď. Poď sem, trocha sa porozprávam. Ako teda to bude s tým zlerobením? Bude sa posmúkať? Určite? Lebo keď nie, ja ti volám, že ukážem, čo pre vás ešte mám. Čert, podaj mi výsničku. No. A pozrite sa, deti. Takto taký, čo nie sme si istí, že ste dobrí, tak dostanete aj niečo také mesto sladkosti. A toto dostane otec s mamou, aby vás trocha ponaprávali. Páči sa, obi dvoje. A volá, čo nám povieš, nejakú básničku, ty si už veľký, ty by si mohol. Nahlas. Mikuláš, ticho! No a ty nám niečo pekné povedz. Povieš nám nejakú básničku. Nepoznáš básničku? A keď nám povieš, a chodíš už do školy? Chodíš do školy do ktorej tri? Do prvej. A čo si sa už naučil v škole? Teda škole, škole, páčo. Písať si sa už naučila? Výbor. Tak v tom len pokračuj a musíš poslúchať aj mamina, aj tati.
Vieš čo, neviem. Pozrieme, keď nájdeme, tak prídeš zobrať aj jej, dobre? Prosím. No, tak ty nám povieš nejakú peknú básničku. Áno. No, skúsme. Kto to chodí po ulici, v kabate a v baradici? Hlasnejšie. S Mikuláskou, palicou prechádza sa ulicou. Okne sviečíš. No dobre, ďakujeme, páči sa. A tebe si pribalíte svetlo, hej, páči, nič? Nie, nie treba. Milý Mikuláš, každý rok ti pomáhajú čudá anjel, nuž, si veľmi priateľský, keď vy mne dáte, dá tak aj ja vám. Mám upečené taničky a mám ich dosť prešené. Výborný. Ďakujem ti to. A ešte sa opýtam, a z tohto domov nepribalíme? Nie je treba, pribalíme. Stela? O to volá, čo kričí, to bude asi o co? Pribalíme. Tak skús zobrať a uvidíme, čo s tým o co povie. Ďakujem. Prečo sa bojíš? Neboj sa, my ti nič nespravíme. Nie. Nie. Neboj sa. A Mikuláša sa neboj. Páči sa. Páči sa. Páči sa. Ďakujem. Ďakujem. Dáš tu senu? Tak, nebudačku. Nie. Á, nejdeme. Aby sme to nemuseli nosiť my. A teraz by som poprosil ešte čerta po cenu. Ja tu vidím aha taký. Pozri, ty tie paličky porozdávaj, to budú všetko beťari. Takého, koho vidíš, kto neposlúcha, rozdaj im tie zemiaké s tými paličky. Ja som taký, čo mal veľa. Ej, to sa nepomohlo. Máš sa aj jednom pýtať? Dora, neboj sa teraz. Ja môžem tu nejaké, neboj sa. A že sa na tom nič nezmení? Čím prížete budú robiť zle? Lebo potom budeme dávať viacej od toho, čo... Tak, vy aj na rok. Dobrú noc! Dobrú noc, ďakujeme. Dobrý deň, milé detičky. Ale sú to samé milé, dobré deti, tak sme ich prišli pozrieť. Prišli so mnou aj pomocníci, milý anielik a dneska kľudný čert. Vraj na raňajky nemal. Takže detičky, nemusíte sa báť, pomaliko vám k nám môžete chodiť a budeme, že prečítam prvý. Mám pardon. Ešte máme tu taký smutný stromček. Takže budeme rátať do 10. Takže 10, 9, 8, 5, 4, 1, teraz. Super, podarilo sa nám ho rozžiariť. Takže poprosím. A Darinka Šarkozilová. No ahoj, ty si prvý. Rám zaspievaš alebo zarecituješ? Áno. Mikuláš. Mikuláš. Šiel tam na koláč. Slubujem, slubujem. Slubujem, že už nevad nebudem. Krás. Super, super. Krás. Tak to je pre teba. Dáme ti balíček. A tu je aj pre sestričku. Jedna sestričku. No ešte tu. Ahoj. No a kde stojí? Tam. Hej. Okay, super. Ako sa volá? To je vraj parádny snehuliak. No dobre. Tak dostaneš balíček. Dobre, že aj do rádi. Čižarke.
Zári. Dobre, Zárke. Zárinka. A tu čo si neprehovorila? Pláč. Zárka. Áno. Zárka ti to podá, hej? Zárka ti to podá, Darinka Šarkezila. Pre dobrú Aničku, rozprávkovú knižku a pre zlého Janka brezovú paličku. No to bolo super, parádne. Slušalo to, keď balíte? Poslúchali ste? Áno. Čertík sa vás niečo pýtal. A ďakujeme. Dobre, super, ste sa nám predstavili, všetkým je to jasné. A niečo nám zaspievate? Áno. Spolu? Nie. Zacinkali cestule na ľadovej streche. Mikuláš, anielo, rozdávajú dary. Tešia sa z balíčko, veľký aj malý. Wow, ďakujeme krásne, mu zatlieskáme, že? No Andrejko, ideš. A ty si jeho braček? Áno. A povieš nám niečo? Áno. Dobrý detko Mikuláš, každý rok mu dáček dáš. Za všetky ti ďakujem, tiež ti jeden darujem. Nájde si ho v čizmičke, na okienku izbičke. Krásne, no ty tiež potrebujem slovo. Nechceš sa niečo spýtať, čerta? Nie. Nie? Dobre. Tak nech sa páči. Páči sa za tie krásne básne. Som zvedavý na Ferka. To je strašne kľudný čert. A dáš nejakú básničku? Nie. A ty nám chceš zaspievať, no to je super. Ani vtip nevieš? Nejakú básničku? Neviem. Nie? Nádničku, ty nám určite povieš, tak? Ako sa voláš? Oliverko. Oliverko. A zaspievaš nám niečo? Tak na rok? Na rok, to je zaujímavé. Dobre. Môžeš kľudne aj do mikrofónu zaspívať. Kom. No super. A dopovieš nám to o roku. Zatlieskáme mu, lebo veľká odvaha. Ako sa voláš? A bojíš sa nás? Tak nám bolo čo zarecituje, že? Mikuláš je detko starý, vie aj robiť veľké čiary. Naďalej mi veľa radosti, ponúčiš mu sladkosti. Už ďakujem, no aj za toho detka starého si ma potešila. Jaj? Teba sa pýtam. Vnímaj. Povieš nám nejakú básničku? Nie. Keď tá duha zima bola, ajajaj, kukuku, sedela som na duchu, ajajaj, kukuku, sedela som na duchu. Krásne. Dva teci. A čo je vám za to? Vám to páči frikty? Preto ani o to nešiel. Ideme na tým čerta na ruku. Je to sestrička? Na prvú? Práve ľudia tady. Tak, ale. Anielici všetkým deťom robia účty zo zásluh. Do poludnia vypisujú rôzne značky z hrubých kníh. Popoludní ukladajú dobré skutky vedľa zlých. K večeru už uzly viažu, škriepok tam ver žiadnych niet. A na váhach prevažujú
Či to slýchal, kedy svet všetko videl, čítal, potom svoje vyslovil. Dobrý veľa cenných vecí, zlým len plúti prezoví. Ďakujeme za náročnú pesničku, básničku. Čo sa voláš? Nie, to je dobrý čertí. No ahojte, ako sa voláš? Mia. Tamarka. Zárka. Každý rok mi darček dáš. Za všetky ti ďakujem, dnes si jeden darujem. Nájdeš si ho v čižmičke, na okienku izbičke. Krásne si to pripravili, zatlieskame. Čauko. Eliška. Andrejko. Ahoj, ako sa volá? Eliška. Anička Goralová, Ninka Černáková. Ako sa voláš? Ninka Černáková. Goralovku to nie je tu? Julia Goralová a Samuel Goral. Upodajte! Spýtujete alebo zaspievate? Julka sama a ja sama. Kde malo? Točka môže vyťať. Nesú Vianoce. Super, ďakujeme, zatlieskame. Písmenková polievka. Počúva, ja ti poviem. Vieš, prečo je ten čer čierny? No si predstav, keď bol biely, tak vyzerá ako koza.